Som Zitka z Nových Zámkov, mám 45 rokov. Tento kurz som začala robiť v septembri. Za prvé 3 mesiace som schudla 7 kg čistého tuku. Na obvode pásu to bolo 16 cm. Pokračovala som ďalším kurzom, ďalšie 3 mesiace a dala som dolu ďalších 8 kg čistého tuku, čo je už na mňa aj vidieť, lebo spolu je to 15 kg čistého tuku. Moja konfekčná veľkosť, keď som prišla, bola 48, teraz mám 38 a vôjdem sa do vecí po mojej dcére, takže úplne super sa cítim a som rada, že som stretla tu na milých ľudí, ktorí mi konečne niečo o výžive povedali. Momentálne udržujem, snažím sa si moju postavu udržať a pokračujem ďalej. Zdravo sa stravujem a cítim sa veľmi dobre. Poviem, že nie ani na svoj vek, tých 45. Ak sa chcete pozrieť na moje fotky a na môj príbeh, môžete si ma vyhľadať na tejto stránke. Ak chcete schudnúť a urobiť niečo pre seba, držím vám palce a príďte medzi nás.